Či penalty, no penalty. Čakaj, kde sa to dáva? Tuto. Poďme na to. Ty kokos, neviem, aký mi tam dalo tým, ale však dobre. Nedám penaltu. Dobre, dobre. Môžeme ísť. Kokos. Ty kokos, to čo bolo? Onana? Asi Onana nie. brane? Ja neviem, kto tam bol brane, ale je nejaký sprostý, no. Prekopneš. Ty kokos, ja sa tam! Modlíme sa. Onana. Ty kokos! Ja som vedel, že to vojde do... Bruno Fernandes! Áno! Bruno Fernandes, 90 rating, neviem, kde nabral, alebo kto to bol. Neviem, kde nabral. Ty kokos, mi to dávajú. Poď. Mám ža. Nedáš. Bez problémov a musíme chytiť! Nebo! Zle som chytila teraz! Teraz Jožko to gól! Či máš, že Jožko ide. Prekopneš. A je gól! A prehrávame! Nie! Pomoc! Pomoc! Nadstavíme nové. Nastavili sme. Winkel jak v prúžky. Prekopneš. Winkel! To skopal. Chytám. Nie, nie, počkaj. Dostal to. Ty kokos. To by nemal. Idem. Pozrite, jaká panenka. No, to panenka asi nebude. Nedali sme panenku. Nie, nedali sme penaltu a teraz. Teraz Jož... Kto to? Ona nám musí zachrániť. Áno! Ty kokos! Derby United tu a neviem. Neprekopneš. Ja sa prekopnem. Čo? Ty kokos! To čo je? Musím chytiť. To nie je dobrý štadión, kokos. Ideme, ako padne. Nenaťahuj to ma. Prosím. Derby! Áno! No skoro Winkel. Musí chytiť. Asi musí. Doprava. Áno! Onana! Vykytala penaltu. Teraz už záleží len na... To si drep. Neprehrali. Neprehrali na šťastie. Ty kokos. Náš brankár musí... Onana! Musí! Onana! Onana, zachraňuj! No nie, tyčka zachraňuj, tyčka, presne tyčka. Prekopneš. Neprekopnem. Wow! Harry Maguire! A nevadí! Nejaký ker má žádný kvalikačka. Ideme. Áno, negrafuje bránu! Harry Kane! United je pod tlakom! Harry Kane, ty vole, Harry Kane. A prehráva United na penalty 4-3. Ty vole, to sme išli iba tak? Ale meníme kluby. Tak meníme kluby, no. Nie, Kokso, musíme nechať hrať. Môžem ja? Ale daj mi, nie, ale my to ide dať. City. Nie. Ty prosím, jada. Troška není to tak dobre, lebo... Počkaj, vyberiem ja jeden a hra, ty. no. To je taká hra, že to ani kluby pomaly nerozoznáte, ale je dobrá hra. Skúste si už stiahnuť, je dobrá. Penalty, všetko. Dávajú sa daj. Je tu aj... Môžeme natočiť druhú časť, ale tam pôjdu priamaky, no. Ale tu musí byť aspoň 55 zliadnutí. Keď bude 55, ide nová. Idem pokračovanie. A keď nie, tak ešte raz to natočím. Ľudia, ja dávam... neuveríte, ale ja dám...
Nie, ja sa s tým nebudem srať, ja dám PSG. A dá nejaký lepší klub proti ti. A dám mu, že Manchester City tam zabí. Nie, United City to musí... Nie, ide derby. Nie, trošku City pôjde. United. No tak, nie, dajme, že, počkať, kde je Itália? Áno, ináč, Inter Milano, áno, Inter Milano. Milano, áno. Luminal, áno. Nie. A ideme! Idem prvý kopať. Alebo kto kope? Kto to zrozumel? Zrozumím to si, neviem. Barcora! Bacova! Chytám. Lautaro Martinez! A dáva. Kde beriete celý rajt? Lautaro Martinez. Idem. Kvaratskhelia. Pekná premenená penálka. Ide, musíme chytiť. A ne! Inter je pod tlakom. Ale teraz Dembele musí premeniť. Dembele, áno! Tu ešte Neymar, Racing Dembele! Bora, či ako áno, stredu, ale nedáva. A dáva gól. Teraz je Manchester. PSG, Vitinha. To zatočí. A nedáva gól. Somer vychytáva. Stále. Donnarumma! Donnarumma. Prekopiem. 86! Neves! Idem chytať. Teraz musíme zachrániť. Ale dáva gól. Teraz idem kopať. Hakimi. Poď! Ale s rozumom. Hakimi a gól! Čo mám ja? Ty kokos, idem chytať. Donnarumma! Nechytá. 87 rating, no. Taká blbší, ale... Gól! Ruiz. No, Inter je pod tlakom. A dávajte odber. Gól! Vyhrali sme! Áno! Čas! A dávajte! Ale musíte dávať lajky, odbery, všetko. Je to spoločný náš kanál. Počkajte ešte si nezahráme zápas. Tak už nie. Čaute, lajky, odber.